Príjemný podvečer. Vítam vás na tlačovej konferencii 18. ročníka DHL Sereď Marathon. Za stolom sedia členovia organizačného tímu. Týmto prenechávam slovo riaditeľovi Lukášovi Rihovi. Ďakujem za slovo. Ďakujem za rovnako možnosť realizácie ďalšej tlačovej konferencie k cyklistickým pretekom, ktoré sa blížia už o pár dní, odštartujú. Ide o 18. ročník cyklistických pretekov DHL Sereď Marathon a 9. ročník detských pretekov Sereď Maratónik. 18 rokov je v podstate taký milník aj v živote, je to taký milník dospelosti a vlastne posunutia sa ďalej aj v jednotlivých servisoch, úrovniach organizácie, komunikácie aj propagácie. Za tieto roky už si myslím, že podujatie sa posunulo výrazným smerom, o čom svedčia samozrejme aj samotné čísla. Či už je to neustále medziročný nárast záujmu o toto športové podujatie zo stranu cyklistov, a či už na hlavné alebo detské preteky. Druhý rok po sebe sme v podstate už podujatie vypredali, čo je veľmi výborná správa. V tomto roku sme už podujatie na 80% vypredali, aj jedno, aj druhé. A tento progres podujatia je samozrejme zásluhou aj celého tohto tímu organizačného, ktorý pripravuje a pracuje na jednotlivých oblastiach. Či už je to v rámci registrácie, v rámci zabezpečenia trasy, či už to je organizácia detských pretekov, služieb na námestí, príprava, komunikácia a ďalšie technické veci, ktoré sú s tým spojené. Takže to je veľký klobúk dole aj pre celý tím. A rovnako majú na to zasluhu aj naši partneri, vďaka ktorým môžeme organizovať toto športové podujatie. Či už to je generálny partner DHL alebo hlavní partneri VRV Facilities, elektromontáže, Technov a ďalší partneri a inštitúcie, vďaka ktorým môžeme rok čo rok pripravovať skvelé športové podujatie a posúvať samozrejme že jeho úroveň. Rovnako má na tom zásluhu aj mesto Sereď, vďaka ktorému môžeme pripravovať toto podujatie na námestí a ktoré je veľmi nápomocné pri samotnom zabezpečení. A takisto inštitúcie, či už sú to Slovenský olympijský športový výbor, Slovenský cyklistický zväz, polícia, dobrovoľní hasiči, brigádnici, motorkári a ďalší ľudia, ktorí sú zapojení do samotných príprav. Každý rok, ako som spomenul, pracujeme na tých vylepšeniach a zlepšeniach, ktoré jednak nám prichádzajú v podobe spätnej väzby od cyklistov v dotazníkoch a na základe toho pripravujeme tie zlepšenia. Veľakrát sa stáva, že ani neplánujeme nejakú novinku alebo priamo ju zrealizovať, ale príde to už ako ruka v ruke pri tom samotnom rozvoji a pri tých samotných zlepšeniach. V tomto roku to napríklad bola taká najväčšia novinka, bolo to zavedenie balíčkov alebo takých bonusových služieb, bonus plus balíček. A vďaka tomuto si zákazníci našho podujatia môžu priplatiť alebo objednať bonusové služby k tomuto základnému, poviem tak, že štartovnému balíčku a vďaka nemu si užiť podujatie, vychutnať si ho ešte viacej, mať väčšie benefity, väčšie služby a podujatie si samozrejme užiť. Takže v krátkosti by som asi toľko povedal k tomuto celému plánovanému podujatiu, ktoré tu bude už o pár dní. Ďalšie detaily vám prezredia následne kolegovia, ktorí riešia jednotlivé oblasti, takže by som si teraz odozdal slovo koordinátorke registrácií Barborke, ktorá by vám povedala viacej informácií k samotnej registrácii a takisto môže podať aj o detských pretekoch, ako to tam vyzerá, aké sú tam novinky a čo je pre cyklistov pripravené. Takže ďakujem za slovo a riaditeľovi pretekov Lukášovi. Tak ako už aj on spomínal, máme tam novinky ohľadom tých bonusových balíkov, ktoré sa skladajú z bonusu štandard, gold a VIP.
Je o to veľký záujem, čo sme prekvapení a sme radi, že ľudia majú o toto záujem. Majú tam rôzne benefity, či už vstup do VIP stanu, nejaké naše merch, trička a zabezpečený aj tombolový lístok alebo kávu navyše, takisto aj pitný režim zabezpečený a špeciálne čísla si môžu dať tento rok vyrobiť, či už so svojím menom alebo svoje šťastné číslo si tam môžu dať. Takže sa tešíme tomuto a že o tom záujem, že sa to uchytilo tento rok. Takisto tento rok máme aj zvýšené finančné odmeny pre víťazov pripravené. Tento rok máme novinky aj v kategóriách, čo sa týka. A máme tam profi mužov, profi ženy, ktorí sú zapísaní do UCA, ktorí budú aj extra vyhodnotení. Budú mať zvlášť vyhodnotenie ako ostatní cyklisti. Takisto máme špeciálne dve kategórie žien, od 18 do 34 rokov a nad 35 rokov ženy. Takže tešíme sa, že aj ženy s nami pretekajú a majú záujem o tieto cyklistické preteky. Máme takisto v celkovom poradí novinku nie prvých 7 miest, ale prvých 10 miest bude ohodnotených rôznymi cenami. A ešte k tomu štartovnému, aktuálne do 15.5. sa viete všetci ešte registrovať. Máme posledných fakt pár miest, či sa týka detských maratónikov alebo dospelých. Takže do 15.5. do stredy budúcej máte možnosť sa prihlásiť za cenu 37 €. Takže neváhajte a prihláste sa. A takisto do 8.5. máte možnosť sa prihlásiť alebo zakúpiť si navyše tieto balíčky bonusové. Takže neotálajte a prihláste sa. Čo by som povedala ešte k detskému maratóniku, vstupné máme online, registrácia iba online a takisto, neviem, čo som chcela povedať, štartovacie balíčky budú obsahovať hodnotné ceny, ako sú fľašky, takisto sladké wafle zo šľahačkových čakajú v závere, voda, medailu, každé dieťa dostane medailu v cieli a rôzne vecné prekvapenia a sladké odmeny budú mať od našich sponzorov, za čo im veľmi ďakujeme. A k registrácii ešte to, že máme teraz novinku, že aj v sobotu, deň pred pretekmi, čiže 18.5. budú si môcť prísť pre svoje balíčky aj detičky v Sereď maratóniku, ale aj dospelí. Čakáme vás od 15. hodiny na námestí, kde sa budú konať preteky a tešíme sa na vás. Teraz dám slovo asi komu? Tomášovi Poláčkovi. Tomáši ideš. A tam by som mohla asi niečo povedať, že dáme slovo ďalšiemu, alebo ako? To už by si zvládla asi, ne? No, poďme. Ne, to musíš teraz. Ďakujem veľmi pekne za slovo Barborke. Budem mať na starosti vlastne služby a VIP stánok, čo sa týka námestia v Seredi. Každým rokom sa tam snažíme tie služby dostať na úroveň vyššej triedy a postupne tie služby aj zlepšovať. Tento rok sa nám podarilo dohodnúť nového pivného gastropartnera, a to je slovenský pivovar Urpiner, ktorý nám zabezpečuje pitný režim pre pretekárov a hlavne teda pre dospelých. Pre malé deti tam bude zabezpečený pitný režim od spoločnosti Ľudská, Môj vodný aniel. Pre všetkých pretekárov sme si dovolili pripraviť aj takú novinku, čo sa týka zvýhodneného ubytovania u partnerských hotelov, ktoré sú v okolí Serede. To znamená, v Trnave je to hotel Impik a na Kaskádách je to hotel Event.
kde vlastne naši pretekári majú vopred možnosť zabezpečiť si ubytovanie za zvýhodnenú cenu oproti bežným klientom. Na čo by som chcel ešte upozorniť v rámci námestia, je taký obmedzený priestor, že už nám sa dokonca niektorým partnerom muselo zrušiť miesto kvôli tomu, že námestie je svojou kapacitou obmedzené. To znamená, nie je ľahké sa na tieto preteky dostať. Tá námestí bude po novom roku, teda po minulom roku takisto LED obrazovka s priamym prenosom, ktoré bude zabezpečovanie motokamerou z trasy pretekov. To znamená, že nie len návštevníci, ale detskí pretekári, ktorí prídu do cieľa, budú môcť sledovať celý pretek na LED obrazovke na námestí a budú, tak povedať, ako keby s pretekármi neustále až do cieľa. Na ten medzi ďalšie bonusy, ktoré tam sú na námestí, vlastne patria aj možnosť dostať sa do VIP stánku, a to pre pretekárov, ktorí si zaplatia VIP balíček popri vlastne registrácii, majú možnosť získať nejaké služby navyše, okrem teda toho aj vstup do toho VIP stánku. Všetky tieto novinky sa postupne zverejňovali aj na našej stránke, to znamená, že keď niečo som zabudol, tak určite to tam nájdete. 19. mája je tu čoskoro, to znamená, uvidíme sa spolu na námestí. Všetko vlastne ostatné detaily a všetky informácie nájdete v propozíciách, ktoré budú ešte zasielané na mailové adresy všetkých pretekárov. Ďakujem za pozornosť a posúvam slovo ďalej. Príjemný dobrý večer, ďakujem všetkým, ktorí prišli na dnešnú tlačovú konferenciu. Možno všetkých zaujíma asi teraz momentálne najviac tá trasa, ktorú už držíme pomerne dlho v tajnosti, ale napriek tomu najskôr by som začal jednotlivými bodmi, až potom sa dostal k tej trase. Trasa oproti minulému roku sa výrazne a razantne zmenila aj skrz dôvodu, že pracujeme s informáciou, že od križovatky v Hlohovci, teda od Kalvárie až po Šianeca, má prebiehať kompletná rekonštrukcia tohto úseku. Z tohto dôvodu sme sa rozhodli neriskovať tam žiadnu odstávku alebo semafor skrz preteky, takže sme volili alternatívy a zároveň sme sa snažili hľadať aj nejaké cestičky k pôvodnej trase. Myslím si, že sa nám to celkom dosť podarilo, akurát teda prichádza zmena aj smeru štartu. Štartovať budeme teda už tradične v Seredi na námestí. Odtiaľ budeme pokračovať nie na Šintavu, ale tento rok pôjdeme cez Horný Čepeň, čo znamená, že pôjdeme zhruba s prievodom s autom asi 4 km, kde po 4 km odštartujeme ostrým štartom. Ďalej pokračujeme do obce Šúrovce, respektíve obec Šúrovce len tak jemne lízneme a pokračujeme na Horné Dolné Zelenice až do Šulekova, kde nás čaká prvá výstražná križovatka. Tam na tej stopke medzi pumpami Tanker a Slovnaft sa budeme snažiť držať sa ešte čo najviac kompaktnosti, ak to bude teda možné. Z toho dôvodu sme aj riešili rozostavenie jednotlivých prémií. Tento rok nás čaká výrazne teda aj viacej zodpovednosti v doprave. To znamená, že prechádzame cez 2 kruhové objazdy, čo je pre nás tento rok novinka a myslím si, že asi aj novinka celkovo v pretekoch. Prechádzame cez 2 mosty, prechádzame taktiež cez 4 cez vlakové priecestia. Tento rok nám bude vypomáhať aj spoločnosť dopravná Safety Car Slovakia, ktorá sa zameriava na zabezpečovanie dopravy, respektíve zabezpečovania športových podujatí a oblasti v doprave.
Tohtoročná trať bude mať vyše 120 km z 1010 výškových metrov. Presné parametre a všetky informácie o trase budú uverejnené, ako spomínal kolega Tomáš, v propozíciách a na webe. Takisto máme aj vyzývavé rýchlostné prémie a horské prémie, ktoré vám predstaví čoskoro nástupca kolega Erik Štefanek. A môžeme si asi predstaviť tú trasu, čiže ako som už prezradil, ten začiatok štartujeme na Hornom Čepeni, s ostrým štartom pokračujeme až do Šulekova, kde ideme cez Hlohovec, tretím výjazdom na Hlohovú ulicu. Tentokrát sa vyhneme aj ulici Pribinovej, to je tá Kocková ulica, ktorú sme mali ako Paríž-Roubaix. Tento rok už je v katastrofálnom stave a z toho dôvodu sme sa rozhodli Hlohovec len tak prefrčať. Pokračujeme na pôvodnú trasu Sereď maratónu, to znamená na Koplotovce. Ideme cez Jalšové, Sokolovce až do Banky. No a v Banke už, alebo teda za Bankou nás čaká obľúbený horský priechod Havran. Už veľa ľudí sa pýtalo na tento horský priechod, že či tadiaľ to pôjdeme, tak sme sa snažili a tento rok vyzerá, alebo teda už s určitosťou ideme cez Havran, takže sme veľmi radi, že tento rok už oficiálne môžeme povedať, že Havran sa nám podaril. Ďalej po Havrane nás čaká dlhý zjazd do obce Radošina a z Radošiny pokračujeme na Nitriansku Blatnicu, kde sa budú mať tí odpadlíci, ktorí boli pomalší do kopca, dobehnúť svoje vekové kategórie, respektíve výkonnostné skupiny. Budú mať na to celkom dlhú rovinu cez Krtovce až vidíme po Lužany, tam nasledujeme cez Veľké Rypňany, kde nás čaká aj prejazd cez železničné prieceste. Tam je to ale mŕtvá koľaj, takže tam nie je nič zložité. Pokračujeme cez obec Merašice až do Dolného Trhovišťa, kde pôjdeme pekným úsekom cez les, čiže cez háje. Vidíme cez krásne úseky serpentíny. Po ľavej strane budeme mať síce smetisko, ale tá trasa je sama o sebe pekná. Na horizonte týchto serpentín odbačame prúdkov, alebo teda nie stromov Zákrutov, jaká to je? Ostrov Zákrutov na obec Pastuchov, čiže tento rok nebudeme mať horskú prémiu v Pastuchove, nepôjdeme hore kopcom pastuchovským, ale pôjdeme opačným smerom, čiže dole kopcom. No a tam potom máme ďalšiu ostrú zákrutu doprava. No a tam už smerujeme do obce Lukáčovce, kde sa nám vyjadrí aj kolega. Tam budeme mať tiež celkom pekné stúpanie. No a potom už ideme cez obec Alekšince, taktiež cez železničnú koľaj a tam už to bude koľaj živá, čiže títo prví, ktorí prejdú, tak tam ešte budeme mať zabezpečené to, že vlaky nás budú ochotné počkať, kým prejdeme, no potom aby mysleli tí slabší na to, že ak sa zavrie železničné priecestie a tie rampy, tak cyklisti budú sa musieť držať striktne dopravných predpisov, čiže budú musieť zastaviť pred týmto železničným priecestím a následne po ich otvorení môžu pokračovať. No a potom už pokračujeme klasickou trasou cez Alekšince až do Rišňoviec a z Rišňoviec už v podstate ideme Rumanova, Pata, Šoporňa, no a cez Šintavu do Serede do cieľa. Myslím, že za seba som povedal asi všetko zo všetkých bodov, ktoré tu mám, takže pokojne by som odovzdal slovo ďalej. To je Erikovi Štefánkovi, ktorý je náš technický riaditeľ a taktiež sa vyjadrí aj k rýchlostným a horským prémiám. Ďakujem za slovo. Za mňa stručne, čo sa týka horských a rýchlostných prémií, tak aj tento rok budú pripravené po dve, to znamená, že 2 rýchlostné prémie a 2 horské prémie. Ako Dominik naznačil, prvá rýchlostná prémia by mala byť ešte pred vstúpaním na Havran, to znamená v obci Banka. Aj keď sú tu nejaké práce na cestách, tak budeme sa snažiť to umiestniť tak, aby sme neboli nejakým spôsobom ovplyvnení. Takže prvá prémia od partnera Techno bude asi v Banke, druhá rýchlostná prémia bude ako tradične v Rumanovej. Čo sa týka horských prémií,
ako bolo spomenuté, konečne sa vraciame opäť na Havran. To je taká skutočná horská prémia, dá sa povedať. Čiže prvá horská prémia bude Havran, druhá horská prémia bude v obci Lukáčovce, na stúpaní za obcov. Čo je dôležité povedať, pri obidvoch horských prémiách bude aj bufet, čiže novinkou tento rok sú 2 bufety, s tým ale, že prvý bufet hlavný bude na Havrane. To je bufet, kde cyklisti môžu dostať okrem občerstvenia aj bidóny. Bufet bude aj s obsluhou, to znamená, že budeme sa snažiť odovzdať cyklistom tieto bidóny. Samozrejme, bolo by fajn, ak by brali ohľad na to, že pri väčšej skupinke nie je možné každému odovzdať bidón, čiže možno nejak trošku spomalili, preto sme to umiestnili ten bufet aj na horskú prémiu, aby tá rýchlosť cyklistov bola čo najnižšia, takže budeme sa snažiť ich nejakým spôsobom obslúžiť. Čo sa týka druhého bufetu, ten je taký doplnkový, kde už cyklisti nemôžu rátať s nejakou obsluhou. Samozrejme, bude tam k dispozícii občerstvenie, voda, jonťáky, nejaké tyčinky, gely a podobne. Čiže stále je tam príležitosť zastaviť sa, zobrať si energiu, občerstvenie. Možno ešte spomeniem, pri bufetoch vždy bude aj odpadková zóna, takže chcem poprosiť všetkých cyklistov, aby pokiaľ je to možné, všetky odpadky z vrecka povyhadzovali práve v tomto mieste, aby sme to následne vedeli pozbierať z tej prírody, aby to tam neostávalo. A možno ešte jednu vec by som povedal pre tých ľudí, ktorí zvažujú, či teda prísť na preteky, tak už len kvôli tomu bufetu sa to určite oplatí, takže tešíme sa na vás. Ďakujem. Ja by som na záver možno ešte chcel dodať, že tento rok skúsime zaviesť aj určitý limit pre pretekárov. Nie je to tentokrát limit v štartovnom alebo štartujúcich, ale bude to limit časový. A z tohto dôvodu budeme mať aj jedno vozidlo k dispozícii, ktoré bude mať alebo povezie šachovnicovú vlajku a tá šachovnicová vlajka bude signalizovať pre ľudí na križovatkách najmä, že teda od tohto úseku, ako náhle okolo nich prejde vozidlo so šachovnicou, nemusia zabezpečovať križovatku. To znamená, že cyklista, ktorý pôjde už za šachovnicou, je plne zodpovedný za seba a tým pádom sa musí striktne držať dopravných predpisov, aby neporušili plynulosť v doprave, aby neporušili bezpečnosť v doprave a predovšetkým, aby neublížili sami sebe a druhým, aby nakoniec sa nemuselo riešiť niečo horšie, ako by sa chcelo. Takže ja by som len toto dodal na záver a môžeme pokračovať asi v otázkach, ktoré majú novinári. Takže z našej strany by to zrejme bolo všetko, čo sme vám chceli povedať počas tejto tlačovej konferencie. Sme veľmi radi, že sa nám to opäť podarilo zorganizovať celé. Dáme do toho maximum, aby sme mohli tú niekoľkomesačnú prípravnú fázu, ktorú sme mali predchádzajúce mesiace, dať do tej finálnej podoby, aby sa to počas toho dňa D, 19.5. všetko úspešne podarilo, aby sme sa ako šťastlivo vyštartovali, tak šťastlivo vrátili do cieľa, preteky si užili. Tí, čo vyhrajú v rámci celkového poradia, tak tým budeme gratulovať a tí, čo nie, tak ešte majú stále možnosť vyhrať niečo hodnotné v tombole, ktorá je tento rok celkom bohatá. A budeme radi, ak si športové podujatie užijete spolu s nami a spolu strávime tento športový deň všetci v čo najlepších podmienkach a počasie nám bude, verím tomu, že rovnako prijať, takže vám ďakujem a prajem ešte pekný deň. Ďakujem.